vás vítam u nového videjka. Dneska som sa spoločne s Jomi Starom. Čau, čau. A dneska si zahráme Fortnite Challenge, ktorý bude môcť používať iba Combat Cool. Takže už nás to hneď dáva do busu. Ideme semka, pretože keď pôjdete do charakterov, tak... Kde je? Tu je NPCčko Rasta, ktoré, a on predáva epickú kombatku za 300 goldov. Takže dúfam, že máš dosť goldov. Hej, mám. Dobre. Dúfam. OK, mám. Takže to pôjde. Kámo, ja mám 370. Ja mám, ty máš fakt, kámo, neviem, čo ti vystačí. Koľko Ja máš mám ty? 3700. Ja? Keď tak ti Dobre. kúpim. Keď tak ti kúpim. OK, díky. Keď tak tu je Megalodon, hej? Toho môžeme zabiť, aby sme získali mytickú kombatku. OK. A to tak robím. Doletíš tam vôbec? Ja tam dojdem určite. Ja ty kúpiš kombatku, OK. Ja si kúpim, hej? Nemusel si dve ešte. OK. Potom keď tak na druhú hru. Hej, tu si poď zobrať goldy na našu čestku. Poď si zobrať goldy na Jo, ja našu si to iba sa tu rýchlo nalútim. OK, je to nič. Keď nájdeš mníčka, povedz. OK. Dobre, to nič, ja môžeme. A vlastne mám jedno mníčko. OK. Mám biču. Bišu, díky. Je to nič. Neber Shieldbreaker, hej? To, keď to hodíš na auto, tak dostane damage vlastne aj ten typek, čo je vo vnútri. OK. Poď. Idem. Iba si tu trochu na to, že im ešte nakladám. Kámo, pozri sa, aký perfektný kruh. A tak nič. A to vieš, aký je to perfektný kruh? Pozri na to. Nice. OK. Yes. Poďme na toho Megalodona. Tam je? OK. Či počkaj, nie Tam nám ide? ide. Aha, on nám ide naproti. Dá sa povedať. Tak počkaj. Ide smerom na nás. Jo, ja vidím.
keď tak poďme semka, tu mám questy, hej? Story questy, ktoré... Idem? Aha, máš typka. Nie, ja sa teraz strašne hambím. Mega sa hambím. Dobre, radšej nehovor. Mňa zabila ho. Čo ti ako podarilo? Ja neviem, ja som nevedel prísť dvermi a ona asi ma kerba s shotguny, kamo. GG. No. Prosím, medkit. No, dobre. Ja mám. Okej, dík. Nahylujem sa, počkaj. Môžeš... Mám 4 shockwavey potom. Počkaj, shockwavey si kúpim. A GG, už nemám goldy. Ideme na benzínku. Hej, môžeme. Alebo poďme na forecast. Pekné. Vystup. Výborne, a tu sú dole. Kamo, čo robí? Vezmem kartu. A ty vezmi ten fizz, okej? Ja už mám jeden fizz. Okej, ja mám medkity. Zoberiem dva. Dobre. Ja mám 2 medkity a ty máš 2 fizzy. Super. Ale počkaj, ja mám miesto na jeden. Počkaj, nie, ja mám 2 každý. Daj mi. Dáš mi ho plus? Dáš mi ho? Ok. Daj mi ten použitý, chudne. Okay. Díky. Chcel som dať... Dobre. C4. Počkaj, stále funguje to stále? Asi už nie, neviem. Počkaj. Vieš, čo myslím? Hej, viem. A počkaj, vezmem ten fizz? Nie, počkaj, ja dám... Nie, nemusel si. Ok, poď. Okay. Ono to stále ide. Ale nie je to také OP. Ja, predtým to bolo viacej OP, nie? Ja ťa to viacej... viacej odhodilo. Kamo... Zabudím toho. A goldy si vezmem všetky, okej? Môžem? Goldy si môžeš zobrať všetky. Njou. Albo nechaj mi tu... Aha, dobra. Kamo, to dá to rukavice. Kamo, dvojité magneto rukavice. Keď tak si... Daj attachmenty nejaké iné. Počkej, ja tu ten medailon nechám, lebo nitron možno dá damage. Nechám ho tu. Pochovám ho tu. Okay. Ešte ho tam dávaš si scope na kombatku? A dávam, ale keď tak ten najmenší a ide tu typek. Dám ho, okej? Skúsim ho. Dobre, vyzerá to, že je sám. Prečo si tam zahodil ten medailon? Lebo som mal infinity nitro, aby som nedal damage. On utiekol niekde. A tu je NPCčko? Jo, videl som ho.
Noknutý, dorazený. Teraz je dorazený. Prebíjam. Aha, to je nejaké NPCčko nové. Je to ranked. NPCčko, viete čo myslím ľudia. No dávaj. Tureta je podvod, či nie? Je. OK. Ten medail tam nechám. Takže minus je ten medailon z hry. A tu na forecast je typek, čo má 2. Ideme na ňo? Ako chceš tu? Dobre, môžeme ísť. Nie. Myslím, že to preskočím. Škoda. Alebo počkaj, ideme na toho typka alebo na ostrov? Je to jedno. Tak poďme na toho typka. Kde je presne? Je tam stále pri tom forecaste, tak blízko neho. A ľudia, keď tak mi môžete napíšte mi do komentárov, že či by ste chceli vidieť nejaké videjka aj z Minecraftu. Ja neviem, napríklad hardcore séria alebo také niečo. Ale premýšľam, že by som aj hardcore sériu natočil. Počkaj, zastav. Viem, že to je. Rebootol. Ok, rebootuje. Áno, nemám ammo do šotiny. Nestíha. Nedá nás. Nemá letické bacha. Musíš ho dať. Ja nemám náboje, nechápem čo robím. Ja nemám náboje, ja idem do ňoho. Dáva si medkit. Som dobre krivý. 40? Jedno. Tak nemá machine medailon. Dobre. Áno. Chceš machine medailon? Hej, zobral. Nie, počkaj, ty si ho nechaj, ja mám dosť nábojov. Okay. Tu máš... Aha, na Infinite Dama, dobre, to budem potrebovať. Dáš mi ten druhý? Čo chceš? Fizz alebo medkit? Nie, ty máš všetky medailony, okrem... Machine chceš, dobre. OK, tak tu máš všetky náboje. Vlastne ty nepotrebuješ. Nemal ešte tu na? Jo, ešte tu sú. Nice. Kamo, posledný 16 a koľko tímov ostáva ešte? 9. To znamená, že tu sú nejaké solo, ak sa nemýlim. Jedno solo, ak sa nemýlim? Neviem. Myslím, že jedno solo. Tam je typek s turetou, hej? Vesuvečku. Bacha na neho. 54, Kerberos. Kerberos jedno. Výborne. Super. Bacha. Nevidím. Au. Kam, má jedno. Nemá jedno. Okay. 3 šoty dostal. Tak sorry. Pohoda. To je to typická situácia. Ty mi typovi, že má jedno a dáš mu 1000 šot a stále nie je mŕtvy. Dáš mi plus medailón, aby som sa nahealoval? Počkaj, však mám, tu máš. Ja som medic. Tu máš. Na zlatú snipu. Pekne. Potom, keby si potreboval, tak povedz vám dať fyzik. OK. Kam mám 4 medkity?
Počkaj, vlastne poďme do auta, nie? Ale do tohto. Poďme. Hen tam bol typek, ak sa nemýlim. Niečo som tam tak myhlo. Nevidel si? Nie. Neviem, prečo som mi, že tu je. Že tu bol, aspoň teda. Ok, tak asi nie. A poďme do zóny. Jo, nie. To bol plot. Kámo, prečo musí byť... A tam je typek. Kde? Idem Som pozeral... A to je MPCčko. Jo, hen tam vychádzalo auto. Niekde hen tam. Idem kus Nitrodromu. Jo, vidno na vizuáloch ho. A typci? NPCčko to bolo? A to je MPCčko. Jo, to som ja naštval. A ide rukavicami takam. Dobre, nechajme ho. Autom ide. Nie, nechajme ho. Okay. Nechajme ho tak a... Poďme semka a neviem. Na takú dobrú pozičku, alebo keď tak do bušu. Poďme tu dole. Nie, ale tam nevidie zóna, vidíš? Či? Nie, nevidie, tesne. Ale nevidie. Dobre, teraz sú to práve dve dua proti nám. My sme dvaja, hej, dve dua. Vidíš, henta bolo auto. Vidíš? Ideme tam, poďme tam. A tam, poďaš, šobri. Ja. Nemám, sorry. Sorry, Poďte, to dáme. Ale to je asi, ja si to mýlim stále. Dobre, poď. Ten typek má rukavice. Strom je noknutý. OK. Zabil som. Dobre. Nie, nevidím. Nič, dobre. No, strom si dal dole, nice. Nechaj ho tak. OK. Buďme tu on niekam ušiel, možno v tomto Máš movement? Nemám nič. Tu máš shockwave jeden. Nemám kombatku, 4 medkity, 1 big shot a fizz. OK, ja mám teraz 2 big shoty. Nice, dobre, poď do zóny, hej? Idem. Poď do zóny. Mám dokopy 300 shieldov. 300 shieldov? 2 fizz. 6 máš, počkaj, aké máš healy, shieldy, aké 2 máš? fizze a 2 big shieldy. Typek. A je to... Videl som. Sorry. Nice. No. Mohol by som jeden big shot, prosím? Jak sa minia ten... Hej, ty máš. Ja beriem tento. Mám 2 medkity a 2 fizzy. Ok. Posledné duo. Kámo, posledné duo. Poď, posledné duo. Dáme. Teraz sa tryhardí. A to sú boti. Nepušol som. To sú boti. Kámo, to sú boti. Dobre, nevyzerá, že by to bol bod úplne, ale je slabý. OK. Tak to bolo soličko. Solo proti nám. Kámo, yes. Počkaj, není tu na zakempené? Vieš, Alkan hovoril, že... Hej, viem. Poď do zóny? Jo, poďme tak ku tej safe zóne. No, do zóny a potom k... U mňa je. Je dobrý? U mňa. Je to... Hej, to je ten typek, čo sme ho nechali zdrhnúť. Aha, okej. Idem tam. Kamo, on tu berá iba NPC. Aha, rukavice používa. Jo, dva vizuály tu mám. Dobre, nemám NPC a je dole staknutý, asi hen tam. Hen tam bude staknutý, tu na dole medzi tými srandami. Okay. Dobre, není tu, sorry, false alarm, není tu. OK. Poď von, stade to. Dobre, preč z Nitrodromu, preč. OK. Dobre, to si ty. To musíme nájsť. OK. Není v autách? Bude niekde tu. Kam? Len ten buš pozriem. Dobre, není tu. Počkajme tu na ňo.
Alebo ok, tak Bude niekde vďak, musí sa presunúť do zóny. hej. Tak teraz zo zóna vytlačí. Pozri sa, vidíš, aká malá zóna? To určite dá toto. Toho nájdeme na 100%. Ok, tak myslel som, že zóna je trošku menšia. Hen tam môže byť. V tom buši. Čekni to. Dobre, nebude tam, to by už atakoval. Není. Ok, buď tu, hej, bacha, aby nemal snipu. Buď tu. Radšej takto zaboxujem, tak ľahko. Sorry. Pozerám sa. Nice, bacha na snipe, hej. A kde by mohol byť? Pozerám sa, zatiaľ ho nevidím. Kamo, tak týpek by mal dostať, že je ocenenie za najlepšieho utekača. Zdrhača. Ja sa idem tu Jo, vidím ho. Áno, je tu. Kamo, to je jak lovenie sa zvieratom. Jaké zviera lovíš. Rukavica používa. Ide na našu bejsu, Dobre, není na našej. Je. Dobre. Má jedno. Do bielých mám. Dobre, Mal do bielých. Bacha ide tu, podáš. Kamo, yes! Dali sme to. Uj, Nice. kamo. Ja už som myslel, že to nedám. Nice, dali sme to. Pekne. Yes, let's go. Dobre, takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite na like a odber. My sa na vás budeme tešiť u ďalšieho videjka a zatiaľ čaute. Čaute.